Je chladné májové doobedie, nadopovaný liekami s teplotou opäť po roku vyrážame na cestu. Tentokrát bez naháňania a bez presného cieľa, len s túžbou po oddychu a chuťou spoznať nové miesta. Naša výprava smeruje na juh do slnečného Chorvátska. Ráno začíname pomaly, krátka zastávka na pumpe, natankujeme a v pohodovom tempe vyrážame smer Bratislava. Prvá zastávka. Môžeme začať. Je byla moja kraljica. Frida, je bila moja kraljica. Ali niko nije bio njezin kralj. Ja sam radio, a ona je čekala. Cesta ubiehala hladko. Pomalým tempom prechádzame cez Bratislavu. Premávka je ešte pokojná a my si užívame plynulú jazdu. Pokračujeme ďalej na juh, smerom k hraniciam s Maďarskom. Tentokrát však nie je všetko úplne bežné. Krajinu zasiala slintačka a krývačka a na hraniciach zaviedli dočasné opatrenia. Ako sa blížime k prechodu, vidíme upozornenia, zábrany a dezinfekčné brody. Je to trošku zvláštny pocit zastaviť, prejsť motorkou cez Roztok a chvíľku čakať. Všetko prebieha pokojne, ale cítiť, že situácia nie je úplne obyčajná. Pokračujeme ďalej, pomaly, bez stresu a o krok bližšie k dobrodružstvu. Prestávka číslo 2 po 200 km. Telefon, peňaženka. Pred nami sú posledné kilometre k chorvátskym hraniciam. Dávame si krátku prestávku, pár minút na oddych a doladenie plánu cesty. Naším cieľom je mestečko Gola, hneď za hranicami, kde máme rezervované ubytovanie na prvú noc. Vítaj v Chorvátsku. Po krátkej prestávke na hraniciach sme začali hľadať náš rezervovaný hotel. Nevedeli sme, kde sa nachádza, no po chvíli sme ho našli. Privítal nás pán domáci, ktorý mal rád motorky, ukázal nám izby a podelil sa o príhodu o cyklistovi, ktorý prišiel ten istý deň ako my. Večer sme si už len pripravili veci, trochu poupratovali a vyrazili na krátku prechádzku do mesta. Prišli sme na naše prvé ubytko. Takto to dopadne, keď nemáme kuchynskú lípu na ubytovaní. Varíme vodu na čaj.
Po večeri sme ešte boli zamknúť motorky a zbežne si obzreli bicykel cestovateľa. Bol to naozaj starý bicykel, no zaujala nás ešte jedna vec, ktorú som doteraz nikdy nevidel. Boli to sušiaky na kukuricu a seno. Boli rozmiestnené po okolí, nakoniec sme si vychutnali západ slnka a pomaly sa pripravili na spánok. Bol to náročný deň, prešli sme približne 450 km. Rozbalený, vyrážame, smer Monument, pekáreň na Búrek a potom na Panos Offroad. Pekáreň Dora, som si kúpil žemlu s čokoládou a burek s mesom. Čaká burek so syrom a burek s mesom. Raňajky a pokračujeme smer juh Chorvátska. Oh, something good tonight. Make me forget about you for now. Balíme sa, odchádzame smer Pumpa, pokračujeme ďalej na juh. Navštívili sme pamätník obetiam fašizmu z druhej svetovej vojny Moslavína. Ide o obrovský betónový monolit, ktorý symbolizuje oči a krídla, ako pripomienku večnej bdelosti a pozorovania. Monument pôsobí silne a svojou veľkosťou rozhodne zanechá silný dojem. No už sme mali 10 pred odchodom, teda pred obchodom. Vyskočila mi závolačka reťazová, tak sme to museli nahodiť aj z náhradnú. Balíme sa, odchádzame 190 km. Udbina. Udbina či Udbine? Udbina. Po nahodení spojky na reťaz sa balíme a pokračujeme v jazde smerom na Udbinu. Cestou nás zaujal zaujímavý kostolík, pri ktorom sme si spravili krátku prestávku. Nachádzal sa v dedine Gora a nesie názov Kostol úplného odpustenia, svätyňa Matky našich utrpení. Ako brázdime Chorvátsko, vidíme množstvo pamätníkov vojny z 90. rokov. Pri jednom z nich zastavujeme pri starom tanku, ktorý ostal tam, kde dobojoval. Ďalej pokračujem popri hranici s Bosnou, kde Milošov mobil zachytil signál a prišla mu správa o poplatku, keďže Bosna žiaľ nie je v Európskej únii. Ja, to je hranica. Lebo rieka je hranica. No, to je Bosna. Škoda. Že škoda. To by mohlo byť zaujímavé si pozrieť. Čo hovoríš, Miloš, na tento pamätník, ktorý si náhodou našiel? Náhodou, ale celkom paráda. Pomalým tempom sa vzdialujeme od bosnianskych hraníc a vchádzame do nám známeho mestečka Suny.
Historické uličky, staré mlyny, vodopády, vždy sa sem radi vraciame. Dávame si krátku prestávku na Malú Svačinu a pokračujeme ďalej. Cesta nás vedie cez Národný park Plitvické jazerá, krajinu plnú zelene, vôni a ticha. Veľká cikpauza, Miloš Čura. Pomaly sa blížime k cieľu dnešného dňa, do mesta Udbina, kde máme zabezpečené ubytovanie. Rýchlo sa vybalujeme a ešte pred západom slnka vyrážame pozrieť krásny kostol, pred ktorým stojí socha pápeža Jána Pavla II. Je to tiché miesto s výhľadom na okolitú krajinu, ktoré v nás zanecháva silný dojem. Išli sme sa prejsť ku kostolu a prídeme na to, že Adam má naopak tričko. Aj na ruby. Dobrý deň. Dobrý deň, vítajte u nás. Vítame. Naše ubytko. Takto prebieha naše varenie, keď na ubytovaní nemáme kuchyňu. V trochovom kúte sa varí polievka. Cesnačka a k tomu amore mio, šunka, syr. Trošku logicky navrhnuté zásuvky. Čiže mám ten 2-metrový nabíjací kábel. Za dnešný kratší deň si zapíšeme približne 270 km. Večer volíme skorší oddych. Zajtra nás čaká náročnejšia štorinová etapa, tak dobrú noc. Raňajky. Čerstvé pečívko. Ráno sa zastavujeme v obchode pre čerstvé pečivo, salámu a syr. Dávame si vydatné raňajky a k tomu nahrávame komentár, ktorý však zostane v našom súkromnom archíve, bol nezverejniteľný. Po raňajkách sa balíme a vyrážame smerom k bývalej vojenskej základni Panos, približne 70 km od nášho ubytovania. Ako každý deň nechýba ranná rutina a rozcvička, trochu blúdime, ale cestou míňame funkčnú vojenskú základňu s niekoľkými zaujímavými tankami, pri ktorých sa zastavujeme a obdivujeme ich. Odtiaľ už mierime na našu prvú šotolinu dnešného dňa. Feel like running, but you've got nowhere to go. So sick and tired of the broken road. A fractured soul, broken bones, and darkness closing in. Na konci šotolínovej cesty nás čakalo prekvapenie. Obrnený vojenský transportér vyrobený z autobusu. Vrch bol odrezaný a na podvozok nasadili pancierový skelet. Neuveriteľne, čo všetko ľudia v tej dobe dokázali vyrobiť. Musela to byť naozaj ťažká a nepríjemná doba. Zaujímavé ma, že na akom základe auto to je postavené. To sa celkom nevyrabované ešte. Adam, čo vravíš na tvoj objav? Že seknul. Time to listen to that voice inside your heart. It says hold on, don't let go of all the progress made thus far. Na vrch Panosa sa šplháme pomalým tempom. Navigácia má slabý signál a cesta je neistá, len makadám a pocit, že nevieme úplne kam smerujeme. No aby toho nebolo málo, zabudli sme natankovať. Hore aj dole je to približne 40 km. No napokon nám palivo našťastie vystačilo a po krátkej zachádzke sme natankovali cestou k moru.
Ideme to risknúť? Počuj. A to by som mal prejsť. Menší problém, spadnutá skala, LTT sa dá prejsť, ideme na Panos. Si chlap, ideme hore. Práve sme dorazili na vojenskú základňu Panos a ideme to tu preskúmať. Tenerky to zvládli na vrch Panosu. Aj na zadratej E07 alebo Street Rally, ktorá je prioritne na cesty. Ale športový duch teneriek sa nezaprie. See the sunrise, feel the warmth from Uj, ale the face. kráčať v tých čižmoch. There's a song on the breeze like a lasting embrace. Standing by the water, see my reflection. Mind drifting off in a new direction. And I'm free, free like a bird, gliding on the sky so high upward, traveling the heavens, my heart is stirred. I'm free, free like a bird, Vysokohorská soaring turistika over mountains above the v trees, motokrosových čizmách. discovering the world is mine. Walking in the woods, I can feel there's a piece of do vojenskej me. základne. That's a part of the earth that is untamed, wild and free. To má nejaké vetvy druhé. I'm being drawn in, something's calling my name. And I know that if I answer, I will never ever be the same. Ideálne potom tu do nejakej jamy. Softly the wind blows, light dancing in shadows, perched so splendidly. I sit and listen to her melody. I'm feeling free, free like a bird, gliding
Riding on the sky so high upward, traveling the heavens, my heart is stirred. I'm free, free like a bird, soaring over mountains above the tree line, discovering the world is mine. Odchádzame smer Pumpa, Karlobák alebo Gospič. Bye bye, Panos. Riding on the sky so high upward, traveling the Pardon. Pardon. Z Panosa sa presúvame pomaly. Veľkú časť jazdu dokonca na vypnutom motore, keďže palivo sa míňa rýchlejšie, než by sme chceli. Nakoniec sa nám podarí dojsť do mesta Gospič, kde konečne tankujeme. Dávame si rýchly obed kúpený v potravinách a odtiaľ už konečne smerujeme k nášmu vytúženému moru. Svačina, Panose, Jana. Záverečný zjazd do Karlobágu je pre nás už známy. Krásne serpentíny, ktoré sme už prešli niekoľkokrát, no vždy si ich rovnako užívame. Cesta sa klukatí popri skalách medzi borovicami a s každou zákrutou sa otvára výhľad na more. Na jednom z výhľadkových miest sme už pred pár rokmi nechali naše nálepky a s úsmevom zistíme, že tam stále sú. V Karlobágu zastavujeme pri pláži rovno na móle. Dávame si krátku prestávku a hľadáme ubytovanie. Slnko pečie, teplota stúpa, je poriadne horúco. Nakoniec sa nám darí zohnať nocľah v Paklenici. Ostáva nám už len pár posledných kilometrov a potom zaslúžený oddych. Kalamáre, studené pivko, hudba a konečne more. No, takže stojíme zase. Pred chvíľkou sa dalo Milošovi čúrať, teraz mne došla pamäťová karta, ale už pokračujeme ďalej. Tak. Prichádzame na ubytovanie, kde nás srdečne vítajú Ivan a Milka Jurlinovci. Hneď sa púšťame do príjemnej debaty o Národnom parku Paklenica. Bol som tam pred pár rokmi na turistike, ak som to správne pochopil, Ivan tam pracuje. Odporúčil nám výbornú miestnu reštauráciu, no najprv sa ideme vybaliť. Večer nás prekvapili miestne oslavy, o ktorých sme aj nevedeli. O to viac nás potešili a skvelo naladili. Po celom dni už len zamykáme motorky a mierime rovno k moru. Krátke osvieženie vo vlnách padlo výborne. Ja si dávam pivko, Miloš limonádu, k tomu konečne prvej kalamare tejto sezóny. Večer sa ešte prechádzame mestom, spravíme rýchly nákup na raňajky a šup do postele. Za dnešok máme za sebou približne 260 km, z toho poriadny kus v náročnom teréne.
Tak a opäť dobrú noc. Na raňajky si dávame klasiku, chorvátske párky, čerstvé pečivo a ajvar. K tomu ešte káva, čaj a chvíľka pohody. Medzi tým si plánujeme trasu na dnešný deň, balíme veci a dávame izbu do poriadku. Pred odchodom sa ešte krátko lúčime s Ivanom a Milkou, poďakujeme za ubytovanie, vymeníme si pár slov, rozlúčime sa a štartujeme motorky. Čaká nás presun smerom na Zadar. When thunder roars, the winds will blow, and through the storm I ride alone. Walls can't contain me, nothing can chain me, unbreakable. No tears will I cry from my animal eyes, unbreakable. Po ceste sa ešte zastavíme pri opustenom moteli Plitvice, ktorý je nedaleko Masleničského mosta. Počas vojny v 90. rokoch ho obsadili srbské jednotky a neskôr ho využívali aj sily OSN. Starý most bol počas konfliktu zničený, čo motel úplne odrezalo od hlavnej cesty. Hoci bol most neskôr znovu postavený, samotný motel už ostal opustený a chátra ďalej. Pokračujeme v jazde smerom na vojenský pamätník a cintorín Škabrný, miesto, ktoré pripomína tragické udalosti z roku 1991, keď počas vojny zahynuli desiatky civilistov a obráncov obce. Dnes tu stojí upravený pamätník s tankom, delom, bunkrom a upraveným areálom na pietnú spomienku. Miloš samozrejme neodolal a ide preskúmať útroby tanku. Po krátkej zastávke sa dáme opäť na motorky a cieľ je jasný – ostrov Pak. Miloš, kde to zase lezeš? Sa dá aj predtým aj niečo. Aj že tlačítko na strieľanie fungovali. Možno na gulomet? Na gulomet pravdepodobne. Periskop kompletný. Periskop vyzerá kompletný. Kúkal sa len oči, čo si vidno? Ideme. Poistky sú vybraté. I'll shut down the city lights, I'll cheat, I'll beg and bribe to make you well. Ako vchádzame na ostrov Pak, zastavujeme sa na moste a dávame si krátku poradu. Rozhodnutie padlo rýchlo, chce to trošku šotolíny. Začíname blúdiť a niekoľkokrát sa strácame a vraciame. Ale nakoniec sa cez starú betonáreň a smetisko dostávame na krásnu šotolínovú cestu na severe ostrova. Odmena za hľadanie rozhodne stála za to. Čo myslíš, môžeme ísť ďalej či nie? Čo?
Ja viem, ale tak kamera nemusí znamenať, že nemôžeš ísť. And I will do it for you, baby, I'm not moving on. I love you long after you're gone. For you, you will never sleep alone. I love you long after you're gone, and long after you're gone, gone, gone. Po pár kilometrov zrejme po ceste, kde by sme ani nemali byť, riešime, ako sa vyhnúť výstupnej kamere. Nenápadne sa míňame mimo záber a rýchlo smerujeme k trajektu. Mimo sezóny totiž nejazdí často a my máme len niečo vyššie hodiny. Po príchode na miesto obiehame kolónu, kupujeme lístky a čakáme na nalodenie. Samotné nalodenie bolo mierne chaotické. Koordinátor najprv mávol, že mám ísť a hneď na to kričal, nech stojím. Zabudol som totiž úplne základnú vec, ukázať mu lístky. Po tejto miniscénke už všetko ide hladko. Počasie je poriadne horúce, ale vietor na palube je príjemne osviežujúci. Po vylodení si dávame krátku prestávku a hľadáme ubytovanie. Niečo sa podarilo nájsť, aj keď trochu ďalej od mora, no necháme sa prekvapiť. Možno to bude opäť príjemné miesto. You're my head start, you're my rugged heart, you're the pulse that I've always needed. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, my heart never stops beating. For you, baby, I'm not moving on. I love you long after you're gone. For you, you will never sleep alone. I love you long after you're gone. Nalodený. Baby, I'm not moving on. I love you long after you're gone. For you, you will never sleep alone. I love you long, long after you go. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, my heart never stops beating for you. And long after you're gone, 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 I'll love you long after you're gone, gone, gone. To je jedno kde. Ak sa potrebujeme obliecť, to je jedno kde. Another turning point, a fork stuck in the road. Time grabs you by the wrist, directs you where to go. So make the best of this test and don't ask why. It's not a question but a lesson learned in time. Po príchode do Crikvenice hľadáme naše ubytovanie. Sekli sme sa len o jeden dom. Pán, ktorý tam býva, nás však s úsmevom nasmeroval k vedľajšiemu vchodu. Privítal nás milý domáci, rýchlo nás previedol apartmánov a dal zo pár tipov na okolie. Vybalujeme sa, motorky dávame pod plachtu, podľa predpovede nás čaká daždivá noc. Potom vyrážame do mesta na pivo a kofolu. Po ceste sa ešte zastavíme v obchode, no zisťujeme, že je už všetko zatvorené. Nevadí, hlavné, že deň zakončíme v pohode pri mori. Práve sme došli na ubytko. Terasku. Posteľ 1, 2. Kúpeľka. A kuchynka.
Už je na smetane, už je na babšice, syrová, chybová. It's something unpredictable, but in the end it's right. Obliekame sa do nepremokov. Chcem sa nejak zaseknúť. Trošku nám bude pršať. Takže odchod neúspešný. Musíme počkať na pokus číslo 2. Začalo pršať, už sme boli skoro zbalení. Lenže začalo trošku pršať, tak sme to museli odložiť. Odchádzame z ubytka. Trošku naprdla aj z počasie. Ďalší deň vyrážame až tesne pred obedom. Silné búrky nás prinútili čakať, no cieľ je však jasný, Pula. Musíme tam dojsť, nech sa deje čokoľvek. Obliekame nepremoky a vyrážame do dažďa. Často zastavujeme, podmienky nie sú ideálne. Pomaly prechádzame cez mesto Rieka, ktoré nás víta upršanou oblohou a hustou premávkou. Napriek tomu si držíme tempo a smerujeme ďalej dole na Istru. Cesta je dlhá, mokrá a únavná, ale my sa nevzdávame. Každý kilometr nás približuje k cieľu. Po príchode do Puly ešte chvíľku pátrame po našom ubytovaní. Nechýba ani trochu terénu, ale nakoniec dorazíme. Privítal nás domáci Robi. Ukázal nám, kde odstaviť motorky, dal pár drobných tipov, čo v meste nevynechať. Rýchlo sa vybaľujeme, sušíme premočené veci, nahadzujeme suché oblečenie a vyrážame do mesta. Čaká nás pohľad na majestátne pulské koloseum. Dobrá večera a oddych po dlhom dni. Zajtra nás čaká výlet na bicykloch na najjužnejší bod Istrie. Takže prechádzka nakoniec skončila tak, že kráčame v nepremokoch. Ale zvládame to, je malý dážď. Už sme kúsok od Kolosea. No, trošku prší, ešte že mám policajný nepremok. Vymenili sme motorky za bicykle. Ale stále dve kolesa. A ideme na Premanturu. Dnes ráno sme si dopriali ešte dlhší spánok. Celú noc totiž zúrili búrky. Po vydatných raňajkách sme si ešte na chvíľu poležali a keď sa počasie konečne trošku umodrilo, nasadli sme na bicykle a vyrazili sme na Premanturu. Cestou objavujeme staré vojenské opevnenia, bunkre a pamätníky. Búrky sa nám podarilo celý čas úspešne obchádzať, no do Medolínu sa predsa len dostali. Večer sme v správach videli, ako tam napršalo, že časť mesta doslova vytopilo. I hear your words in my head. You said the mountain is you, and only worry can bring me down. 'Cause
mountain is you. The mountain is you. Po 15 kilometroch bicyklovania, občasne aj v daždi, prichádzame na Premanturu a užívame si neskutočne nádherné výhľady. V spiatočnej ceste prechádzame cez úzky most a pokračujeme viac vnútrozemí. Chceli sme trošku odbočiť z vychodených ciest a spoznať aj inú tvár Istrie. Mimo turistických centier sa objavujú aj menej udržiavané časti. Rozházané veci pri domoch, neporiadok, neusporiadané dvory. Nie je to opustené, len trochu zabudnuté. Aj to však patrí k obrazu krajiny. Kontrast medzi dovolenkovým leskom a bežným každodenným životom. Po návrate na ubytovanie vraciame bicykle a po krátkom oddychu opäť vyrážame do ulic Puli. Tentokrát pešo a s jasným cieľom objavovať menej známe zákutia mesta. V pláne máme navštíviť opustené kostoly, pozrieť si mestské podzemie, ktoré kedysi slúžilo ako ukryt aj zásobovací tunel, a preskúmať staré opevnenia roztrúsené po okrajoch mesta. Pula nie je len o slávnom Koloseu, ale ukrýva aj množstvo tichých miest, ktoré rozprávajú svoj vlastný príbeh. That's why I run towards self-love and inner restoration. Dnes máme za sebou 30 km v sedle bicykla a niekoľko ďalších v nohách počas objavovania Puli. Unavení, ale spokojní si po dobrom jedle líhame do postele. Ráno nás čaká náročnejší presun smer Slovinsko. Trošku som sa pozabudol. 2 dní nechať mokré chyby. Tak fenujem. Ráno vyrážame podľa zabehnutej rutiny. Raňajky, balenie a krátka porada, ktorým smerom sa vydáme. Dnes nás čaká presun do Slovenska, no počasie nám opäť nepraje. Dážď nás prevádza od prvých kilometrov. Po ceste nás pomaluje kolona športových aut, ktoré sa zúčastňujú miestneho zrazu či rally. Na chvíľku zastavujeme a obdivujeme niektoré autá a čakáme, kým sa trať uvoľní. Po prekročení hraníc prichádzame do Pirána, nádherného primorského mestečka s úzkymi uličkami, benátskou architektúrou a pokojným rytmom. Prechádzame sa promenádou, obdivujeme staré domy, tiché zákutia aj výhľady na more. Po náročnej ceste si konečne oddychneme. Pokračujeme do Izoly a Kopu. Každé mesto má svoje čaro, no nás sa kráti čas. Preto mierime späť do hôr a prechádzame naspäť do Chorvátska, kde máme už zajednané ubytovanie v meste Samobor. Pomaly sa blížime k slovensko-chorvátskym hraniciam.
keď nás zastavuje veľká kolóna americkej armády. Spolu so slovinskou políciou na majákoch robia sprievod až k hraniciam. Tie prekračujeme podvečer a smerujeme k ubytovaniu. Domáca pani tam síce nečaká, ale ochotne nám cez telefón vysvetľuje, ako sa ubytovať. Večer sme si oddychli, osprchovali sa, nakúpili na raňajky a vyrazili na dobrú pizzu. Pred spaním sme v televízii narazili na skvelú pesničku s videoklipom, ktorý nás zaujal. Nevideli sme však, že práve týmto sme sa vydali po stopách vojenskej histórie, tzv. Misia Oluja. Mahali su nam i prisiljavali nas da pristanemo na Z4, na Srpsku republiku, od Zadra i Knina do 28 km od Zagreba, sa srpskom vojskom, srpskom valutom, srpskim predsjednikom. To su htjeli, da ne bi bilo samostane Hrvatske ili da bi nas prisililo da opet idemo u tu zlosrečnu Jugoslaviju iz koje smo se jedva izbavili. Svi Hrvata planino, čvrsta stino, srce olujno, što zapali plamen pobjede 95. godine. Neka nosi ova pobjeda sva imena naših djedova. Iste snove mi smo sanjali, iste zore mi smo budili. Pjevaj sokole pjesmu pobjede preko Knina, Dinare, preko zemlje slobodne. Neka te ljudi vide i nek se pjesma digne visoko gore do neba. Nek te Oluja nosi. 8. deň nezačína práve najšťastnejšie. Od rána nás sprevádza dážď, ktorý len občas ustane. Čakáme, kým sa počasie trochu umúdri a hneď ako to je možné, vyrážame na sever Chorvátska, kde nás čaká ďalšia šotolínová etapa. Naším cieľom je opustená vojenská základňa. Cestou nás dážď nešetrí. Často zastavujeme, schovávame sa pod strechami čerpacích staníc a plánujeme ďalší postup. Aj napriek nepríjemnému počasiu má jazda v hmle svoje čaro. You've got a meaning that matters to me. I know there's many more to be seen, but I know what you mean to me. I know what you mean to me. Yes, I know, I know, I know what
what you mean to me, what you mean to me, what you mean to me. Po preskúmaní okolia aj samotnej základne sa pomaly vraciame cez múl naspäť do údolia. Cestou ešte stíhame posledný chorvátsky burek, symbolické rozlúčenie s krajinou. Potom už smerujeme priamo k hraniciam s Maďarskom. Naším cieľom je osvedčené ubytovanie vo Veľkej Kaniži, kde sme už raz prespali. Jednoduché, lacné, blízko hraníc a s príjemnou domácou atmosférou. Ak hľadáte pohodlné miesto na prespatie pred dlhšou cestou, určite odporúčam. Every bone. Now I see all these aches and make you grow. And every fall has a rise, every burn has a flame. From foolish to wise. Po príchode na ubytovanie sme sa len rýchlo umyli, navečerali a dali veci do poriadku. V pokoji sme si sadli, prešli plán na nasledujúci deň a pritom sme si pustili správy. Práve v tento deň totižto prebiehalo konkláve a bol zvolený nový pápež. Symbolicky sme tak uzavreli deň premýšľaním o nových začiatkoch, aj keď tí naši sa odohrávali trochu iným smerom, na 2 kolesách za hranicou známeho. Dnešným dňom máme za sebou už 1920 km. Deviatý deň začíname skoro ráno. Čaká nás kratší tranzit s niekoľkými zaujímavými zástavkami. Najprv smerujeme k pamätníku obetiam druhej svetovej vojny a potom mierime k opustenému kostolíku nedaleko Balatónu, ktorý ticho odoláva času uprostred polí a lúk. Potom pokračujeme smerom na Keštély, malebné mestečko na západnom brehu Balatónu. Tu sa na chvíľku zložíme, prejdeme sa popri jazere, nadýchame sa letnej pohody a zhodnotíme ďalšie plány. Dnes si užívame pokojnejší deň, taký malý reset pred ďalšími kilometrami. Po príchode do Keštély narážame na menší problém. Nevieme sa skontaktovať s pani, ktorá nám mala zabezpečiť ubytovanie. Skúšame volať, písať, chvíľu blúdime po meste, no bez odozvy. Nakoniec to riešime po svojom. Chádzame do ubytovania a stretáme upratovačku, ktorá nás ubytovala na miesto pani domácej. Aj keď to nešlo podľa plánu, berieme to s nadhľadom. Aj to patrí k cestovaniu. Dofu. Není no. Obídeme to naspäť inokade, len sa tam dostaňme, to dáme. Hlavne sa do tej kolaje dostať nejakým štýlom, no. To bol osud zobrať to cez to meké. To dáme. Hlavne nezastavuj. To už keď sa... Mám krátke nohy. Jaj! Dobre, už je to dobré.
not up ahead, it's here and happening. So be ready. Now it begins. A change happening. Now it begins. A change happening. It's a change happening. Po celkovo najazdených 2452 km počas celej dovolenky sa pomaly lúčime s našim dobrodružstvom. Z Keštely vyrážame smerom na Veľký Meder, kde si dávame ešte krátku oddychovú pauzu a rekapitulujeme všetko, čo sme zažili. Od náročných šotorín cez vojenské základe, daždivé presuny až po krásne pobrežie a výhľady na more. Pokračujeme po starých cestách smerom na Nitru, aby sme si ešte užili jazdu mimo rušných ťahov a naposledy nasadili atmosféru tejto výnimočnej cesty. Z Nitry sa presúvame domov do Považskej Bystrice. Posledné kilometre už prechádzame v tichu, každý s vlastnými myšlienkami, no s rovnakým pocitom spokojnosti. Na záver patrí jedno veľké ďakujem môjmu parťákovi Milošovi za dobrú náladu, trpezlivosť, spoločné blúdenie aj smiech, za to, že sme spolu všetko prežili a užili si to naplno. Dovolenka končí, ale spomienky ostávajú. I'm not around, but I'm not gone. I miss the bed you're sleeping on. I'm 1,000 miles from coziness, 1,000 miles from you. Koľko krokov máme? A koľko kilometrov máme na bicykli? Vynikajúco.